Vítam vás po dosť dlhej dobe u nového videa. Idem hrať s mojím kamošom, založil si tiež YouTube kanál. Jak sa voláš? Dobrý deň, dámy a pánové, toto som ja Vizardík a dneska vás vítam u nového videa. Môžeš to rovno vymazať. Dobre. Nie. Áno. Nie. To je dobre. Spider. A ideme... Vítam vás u nového videa. Čauko, to som ja Vizardík a dneska si ideme Hej, počkaj. Spidera. Dobre, tak už čakám na ňo. Tak čakám. On teraz práve tiež natáča video, aby ste vedeli. Čau, Doriti. Ruka. Dobre, počasie. Dobre. Pizdiec. Idem hrať. No môžeš prísť. Dobre. Spider. Stopol som to teraz, aby si ľudia nečakali. A čo padlo? Hej, nehraj na nabíjačke, vypni to. Ok. Koľko máš? Bacha. 42. No tak to je veľa. To je dosť. Ktorá je tvoja teraz? Táto? Tu Nie. máš. Áno, tá je tvoja. Nie, ja som tu s oným nemal. Táto? Toto je, áno. Tu máš. Bacha, pusť. Hej, čo ukradneš? Joke. Ok. Inak som kúkal na tvojom kanáli ten joke to v tej tráve. Aha. Tak a To je 100-ročný joke. Viem to využiť. Aj tento je joke. Ale to je 100-ročný joke. To už má aspoň Dobre 100 ľudia, rokov. už som tu. No, dobrý deň. Dobrý deň. Pavúk! Ok. Run! Runner. Please. Nechcem umrieť. Kamo, hej, poď sem hore po zelený kľúč, ja mám baterku. Dobre, a kde? Hore, tam, kde sú modré dvere, tak tam je aj zelený kľúč. Ne, a to je zombie! Veď obiť ten gauč, si tupý. Pomoc! Nosný zombík. Ej, čus, kamo. Kde si? Čau. Kde si? Choď hore po ten zelený kľúč, v tých modrých dverách je. Dobre. Ja ten hnusný pavúk. Ten pavúk je tudák v kúpeľni. Vážne? Áno. Doriti. On ťa skúsol. Áno, ja som Pozrite si na robil kočka. Ja som si z neho robil prču. A potom ťa skúsnol. Ja nechcem byť skúsnutý nejakým hajzlom. Ok, ideme spektatiť. No áno, tam... Nie. Choď tam. Áno, tam. A zober zelený kľúč, ešte to nemajú otvorené. No a choď otvoriť von. Dobre, videli ste to, dámy a pánovi, on sa odpojil. Ten typec sa odpojil. Ak ste to videli, tak dajte like. Neodpojil. Dávajte do komentárov. Neodpojil, on to asi len level. No tak sa odpojil, level to. Ale on tu je furt. Aha, vidíte ho? Mám žltý kľúč. A teraz choď úplne hore na povalu a tam je baterka. Dobre. Doriti! Typka! Ne. On išiel po... Ona je v obývačke, vidíte to, dámy a pánovia, ona je v kúpeľne.
To tam žerie. Vždycky ľudia umria v kúpeľne. Však robíme master. Môže byť. Jo, zvyčajná reakcia. Vrav mi, Paťo. Stačí. A inak ľudia... Čo? Veď ty blbec si mal ísť. Bež ako život. Bež ako keby... Speedrun! Ty si tam sám. Zabij sa. Nie, nezabijem. Zabij sa. Ja to vyhrám. Ne, ty mi nejdeš ťukať. Veď choď. Nie, veď choď dať tú baterku. Ja sa bojím pavúka. Fuj, nerob. Sakríš, keby sa to dalo teba nejak odstrčiť odtiaľ. No a teraz choď dať tú baterku. Choď dať tú baterku. Ja nemusí zombík, ja sa bojím. A ja idem pozrieť, čo mám na dogiska. Ak to bude, ja budem do... Ja chcem hazmata. Ne. Už ťa žere. Hej. Už ťa zošhral. No, Už ťa zošhral. to nie je vtipné. Je. Dobre, ideme. No, dobre, tak už sa teším. Fuck. No, fakt. Blood can be turned off in settings. Dobre, ľudia, dávajte lajky o 106. A nedávajte ich, lebo... Dávajte, nepočúvajte ho. Jemu nedajte. Volá sa Vizardík, hej. Jemu nedajte, ale nedajte. Dávajte, tak skončíte žltý ako tento tu. Pipec. Ja chcem byť žltý, lebo tak má každý vypadať. Dori, ty si... Ja som to vedel, ja to zožeriem, Nezožerieš. Lebo ja ťa vysprejujem. Ale Plzne, choď po mne. Najskôr ju zožeráš, potom Nie, ja pôjdem po tebe. Nie, prosím, najskôr po nich a potom po mne. Nie, ťa zožeriem. Ale ver v to, že ja teba skôr. Nie si babuk. Did you want the coffee? Ty už si sa spavnul? Hej. No jasné. Nejdem hovoriť, kde som, lebo by to potom bolo moc toto. Ale určite nie som donúka úplne hore. Určite nie som úplne hore. No jasné. Ty máš úplne na nule zvuky. On ti to tak prebúral pavučinu. Doriti. Poď sem, typko. Bláznivá. Yes! Hej, ahoj. Ešte 20 sekúnd. Ešte 20 sekúnd. Ide po mne. Niekto tu ide po mne.
Určite nie som úplne hore. No tak to som zvedavý. Určite nie som von. Ty si ma videl! Ty srači! Nezáleží mi moc na wrenchi. Teda na baterke, radšej wrench. Nahodíme elektriku. Potom idem po zeleniaska. Vieš, že ja to tam mám otvorené. Otvorené? Kde? Dole. Ideš po zeleniaska? Áno, už mám aj zeleniaska. Poď sem. Yes! Že čo je tá hlúpa typka? Vás chce furt zabiť ľudia. Ó, do hryti! Chytil si sa do pasce však. Nie. Ja som typke zatvoril rovno pred nosom. Ako? Mne sa vypol telefón, ľudia. Je. Ahoj, pavučík. Dobre, ja som to stopol. Kamo, yes. Hop, hop, hop. To nie. A máme to vyhrané. Á, spavne sa nám tu za chvíľu ony. Bot. Tak, a už to máme. Môže 13:40. Počkaj, dorobím toto a idem. Kamo, oni neotvorili tým crowbarom. Fuck. Ne. Co ne? Ten bot, čo ide po tebe, No? je tu. Je zase na 20 sekúnd stopnutý. Aha. Núbok. A ináč, mal by si sa naučiť lepšie hrať za Spidera. Ale nepoviem ti, čo sú moje taktiky, ale ja mám jednu obrovskú, s ktorou som už vyhral 20 hier. I can see you. Posratý. No. Yes, ja to tak... Počkej, zabávaj ho, aby som mohol utiec aj ja. No. Prosím, nelivuj to. Nelivnem. Ja. Ne, veď typka, poď sa kríž. Alebo chod do tej trávy, alebo tam. Prosím, nechcem. No, poď a poď. Ne, neutekaj, plus. Počkaj. Ne, ty prčo. Ale ja musím potom ísť ešte domov. Dobre. No, tak čus ľudia. Toto je koniec a dávajte odber, inak si po vás v noci príde obrovský pavúk, ktorý bude mať tak priemer 843 metrov a hubu veľkú jak váš dom.
Čus.